Karči, to čo má znamenať? Čo, šéfe? Veď nám vykradli búďu. Čo? Už zas? A čo ste, nezamkli na konci smeny? Tak včera mal Čaptavý Berty zamkínať. Presne. No dobre chlapi, a to mi vysvetlíte, odkiaľ ste včera mali toľko peňazí v krčme? Však sme včera vsadili všetky svoje prachy na tutovku. No dobre, povedz, kto hral? Tá šéfe, tá Barcelona prehrala v Moldave nad Bodvou. No chlapci, mám pre vás zlú správu. Už 2 týždne mám namontované na stavbe kamery. Do ríči, to nám neveríte? Čo? Keby som veril, tak nedávam kamery. Ale šéfku, v rámci GD Fuck PR nás nemôžete len tak točiť. Áno, tak v rámci Giri Fakol opatrení, čo tu spomínate, vám zastavujem výplaty až do odvolania, vy tupci. Karči, no tak kde ste? V krčme, ide futbal dneska. No to ani nežartuj, však vás potrebujem všetkých. Veď sme zabezpečili náhradu, šéfe. Koho? Však naše ženy. Aj moja Cilka ide. No to čo ste si už na čisto mozgy prepili, však dnes je najťažšia robota. Ale však moja žena to uvládze. Fú! Veď ona má 120 kg, keď sa naserie, tak ma prehodí cez posteľ jednou rukou. No vy ste už fakt nepríčetného vada, hádam, nedám ženám nosiť kvádre. Nebojte sa, šéfko, tá minule ma moja žena tlačila hore do kopca autom a ešte bola aj ručná brzda. No príde aspoň Arpi, veď ten neznáša futbal. Arpiho žena dojde za ňoho. Veď ona bola majsterka sveta v spieraní, vyzdvihla 350 kg. Počkať, sekundičku. Chlapi, veď vaše ženy si práve teraz išli sadnúť do vinárne s tými Talianmi. Šéfe, ale dajte pozor na tých Talianov, lebo to sú neskutoční kurevníci. Tak, chlapi, len bežte. Ale čo to vidím, však ten poďobaný, vysoký Francesco už ošaháva Melániu. No táto nech si moja Cila dá pozor, bo bude koniec. A ja sa so svojou Melániou pri Sanveru rozvediem. A ja? Tak takto sa na vás musí chlapi. Vy lenivci, tupci. Karči, a čo nerobíte? Veď teraz sme len prišli z kávy. Anciaša, chlapi, tak to už je ktorá káva? Však druhá, ale viete, že Aladar má nízky tlak. Nie, že nám tu odpadne. Veď keď zbadáte výplatu, tak mu hneď stupne tlak. Dúfam, že viete, čo máte robiť. Hej, Olovrant bude. A kavička. No ale okamžite začnite robiť, lebo viete, čo vás čaká. A za chvíľu ideme na obed. A na ďalšiu káve. Jasné, ešte vám donesiem aj zákusky. A o chvíľu bude koniec šichty, vy tupci. No však hej, však o to ide. Šéfe, a doma si dám ešte kávy. Hej, kávej. Karči, tak kde si? Doma som, šéfe. Ale veď vieš, že ťa súrne potrebujem na prácu. Dneska to nepôjde, veľmi zle sa cítim. No tak ti niečo poradím. Čo, šéfe? Urob presne to, čo robím, keď som ja chorý. A čo také? Ja zájdem vždy za manželkou, ona mi urobí dobre a potom sa cítim hneď zdravý. Myslíte to vážne? Fakt by som mal? No jasné, musíš. Šéfe, tak sa už hlásim. No, Karči? Šéfe, dobre ste mi poradil. Vaša manželka je hotová dračica. Aj Vaňu máte dobrú.